Páčia sa vám ručne vyrábané výrobky? Áno. Áno, podľa toho záleží na tom, aký je. A aj si zvyknete kupovať takéto výrobky? Nie. A vyrábate si doma? Nie, nemám prečo si vyrábať, kvôli čomu. A keď ste boli dievča, tak ste sa venovali ručným prácam? Áno, to som, hej, áno. A čo ste robili napríklad? No, napríklad navyšívala som si prekrásne obrazy, ručne vyšívané obrazy rôznymi farbami, napríklad slepé maky, to je veľmi hodnotné, viete. A keď sa na to pozriem, tak vždycky sa teším, že som to ako v rodine pri deťoch zvládla. Takže ešte stále máte odložené tie obrazy? Sú na stene v obývačke a každý hovorí, že sú prekrásne. Sú v zlatých hrámoch, veľké. Páčia sa vám ručne vyrábané výrobky? Áno. Aj sama vyrábate nejaké? Sama nie. Nič som zatiaľ nevyrobila také. A niekto z vašej rodiny? Nikto. Tak kupujete takéto výrobky? Áno, kupujem na internete. A čo napríklad? Napríklad pre dieťa veci, oblečenie, takéto hlavne. Ručné výrobky sa mi páčia. Aj sama vyrábate nejaké výrobky? No, niekedy s vnučkou vyrábame s jednou, potom s druhou. A sama nie. A čo napríklad vyrábate s vnučkami? Lietadlá, napríklad žabky z papierika a také veci. Kde nachádzate inšpiráciu? No, v tých knižkách týchto novodobých sa nájdete všade už teraz. Tak asi stade tak. A občas si aj kupujete takéto výrobky? Občas áno, príležitosne napríklad nejakým, keď je nejaký sviatok. Takže vtedy. Páčia sa vám handmade výrobky? Áno. A zvyknete aj sama vyrábať niečo, či si kupujete skôr? Zvyknem si aj vyrábať, aj sa mi to páči. A čo napríklad? Alebo sa inšpirujem niečím, keď niečo vidím, tak to vyrobím sama. Určite je to krajšie ako strojová výroba. A kde hľadáte inšpiráciu? O, na internete toho kopec. A čo si napríklad vyrábate? Tak napríklad nejaké takéto sezónne veci, ako výzdoba do bytu, veľkonočná, jarná, letná, zimná, vianočná, alebo deťom háčkujem. Áno, určite sa mi páčia. A zvyknete aj vy vyrábať takéto výrobky? Ale zvyknem, sem tam, keď mám čas, tak zvyknem. A aké napríklad? Ale tak na Vianoce sa snažím nejaké také na vianočnú tému, alebo aj na Veľkú noc. A kde sa inšpirujete? Viete čo, tak zvyčajne na internete, alebo tak zo svojej hlavy. A niekedy aj kupujete takéto výrobky? Nezvyknem, sama si. Keď tak, tak sama. Páčia sa vám ručne vyrábané výrobky? No mne sa páčia. No aj keď som bol ako menší, tak sme štrikovali, sme vyšívali. A tak ja som mal rád ručné práce. No teraz už nemôžem, samé ručky, teraz už všetko. Tak už to sa nedá, no. Tak nie. A zvyknete si niekedy kupovať takéto výrobky? No, sem tam kúpim, mamka mi ešte žije, má 94 rokov, chudia nohu nemá, jej odpílili. Ja. To jej zvyknem takto kúpiť, keď má narodeniny, teraz mala aj sestra tiež, no tak kúpim. Teraz ide na 60-ku do Pukanca, tak najmladšia sestra má 60, tak idem tam, lebo bez mňa by nevedel, no tak. A čo napríklad im kúpite? No teraz jej kúpim pohár na 60-ku. No to sa poteší. Keď nebude pohár, tak bude súprava. Buď sklenená, alebo taká, viete, no. Akú dostanem. No. Ako sa ti páčia handmade výrobky? Veľmi sa mi páčia, dokonca sa tomu aj venujem. Mám veľmi rada také ručné práce, hlavne také dekoračné a také veci, čo veľmi nemajú ani zmysel, ale len tak pre oko. A aký typ ručnej práce? Ja sama vyrobila, čo na kočiku, takú ozdobu a snažím sa to niekedy aj predať, tak si privyrobiť. Napríklad aj vianočné ozdoby som si vyrábala na stromček a tak to človeka poteší.
A kde hľadáš inšpiráciu? Na internete? Buď na internete, alebo kamarátky, keď niečo majú, tak odkúkam a tak. A zvykneš si niekedy takéto výrobky aj kupovať? Aj si kúpim, priznám sa. Sem tam na internete pohľadám niečo. Alebo skôr dostaneme od rodiny a tak, lebo oni vedia, že to mám rada.